Predstav si, že v tvojom tele je veľa malých vojakov, ktorí sa volajú bunky. Títo vojaci majú rôzne úlohy, aby tvoje telo fungovalo správne. Každý vojak vie presne, kedy má pracovať a kedy si odpočinúť alebo kedy sa má vymeniť za nového vojaka. Ale niekedy sa stane chyba a jeden z vojakov sa začne správať divne. Tento vojak zabudne, kedy má prestať pracovať a neustále sa kopíruje a nakazí aj ďalších vojakov, ktorí sú už tiež poruchoví. Títo chybní vojaci sa volajú rakovinové bunky. Rakovinové bunky sa nevedia správne postarať o svoje úlohy a navyše bránia ostatným vojakom v ich práci, pretože ich je príliš veľa a zaberajú príliš veľa miesta. To môže spôsobiť problémy v tvojom tele, pretože zdravé časti tvojho tela nemôžu robiť svoju prácu ako obvykle. Tieto chyby môžu byť spôsobené mnohými vecami, ako napríklad slnko. Príliš veľa slnka bez ochrany môže poškodiť vojakov. Fajčenie. Dým z cigariet môže spôsobiť, že vojaci začnú robiť chyby. Nezdravé jedlo. Ak nedostávajú vojaci správnu výživu, môžu sa ľahšie pokaziť. Preto je dôležité chrániť naše telo a dbať na to, aby sme sa starali o našich malých vojakov tým, že budeme jesť zdravé jedlá, nebudeme sa príliš dlho vystavovať slnku bez ochrany a vyhneme sa fajčeniu. Takto môžeme pomôcť zabrániť tomu, aby sa vojaci správali zle a aby v našom tele nevznikla rakovina. Keď už má telo rakovinové bunky, tých zlých vojakov, nie vždy sa infikujú všetky bunky. Títo zlí vojaci môžu rásť a tvoriť veľké skupiny, ktoré sa nazývajú nádory. Predstav si nádory ako hrady, ktoré títo zlí vojaci postavia v rôznych častiach tela. Niektoré hrady sú pevné a zostávajú tam, kde boli postavené. To sú benigné nádory. Tieto hrady nerozširujú svoje územie a zvyčajne nespôsobujú veľké problémy v našom tele. Ale sú aj také hrady, ktoré sú veľmi nebezpečné a môžu posielať svojich vojakov, rakovinové bunky, aby získali nové územia v iných častiach tela. Tieto sa volajú zhubné nádory a môžu byť veľmi nebezpečné, pretože narušujú prácu zdravých častí tela. Keď sa zlí vojaci šíria z jedného hradu do iných častí tela, volá sa to metastáza. Predstav si to, ako keby vojaci z jedného zlého hradu začali dobíjať ďalšie časti územia a zakladať nové hrady, čo môže spôsobiť veľké problémy. Ako môžeme bojovať s týmito zlými vojakmi a ich hradmi? Lekári a vedci sú ako špeciálni rytieri a čarodejníci, ktorí používajú rôzne nástroje a kúzla. Tieto nástroje zahŕňajú lieky, ktoré môžu zastaviť rast zlých hradov, alebo špeciálne lúče, ktoré môžu hrad zničiť, radiácia. Niekedy, ak je to možné, môžu dokonca ísť a fyzicky odstrániť hrad, operácia. Prečo sa niekedy rakovina nevylieči? To je preto, lebo zlí vojaci a ich hrady môžu byť veľmi prefíkaní a schovať sa alebo prežiť aj veľmi silné útoky. Niekedy môžu dokonca načas zaspať a objaviť sa znova, keď sa to najmenej čaká. Pochopenie týchto procesov nám pomáha lepšie bojovať proti rakovine a vymýšľať nové spôsoby, ako ochrániť naše telo pred týmito vojakmi a ich hradmi. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že ste sa z neho niečo naučili. Nezabudnite mi dať like a prihlásiť sa na odber pre viac skvelého obsahu.